Zdravím, taký si tu je Mariak, stankistická show z... Ej, stankerik mi sa možno chýli trošku aj ku koncu. Jedným z posledných tančikov je aj Object 268, ktorý som sa rozhodol hrať. Som s hráčom z Omni Cremonese. Keď niektorí chcete vedieť, čo to znamená, Cremoni je talianské mestečko a znamená to niečo ako keď poviete, ako Cremonesan. Čiže niečo, ako keby ja som si dal nick Košičan. No, a veľmi šikovný chlapček, veľmi šikovný hráč, a my sme sa rozhodli, že si sadneme obidvaja do 268, len tak, že sa prejdeme, to bola naša Tito Tančiko prvá hra v tento deň. No a si hovorím, že prečo nie. Tak sme sa tu bauchli na Airfield. Neviem, nepamätám si, myslím, že naše šance boli vtedy dosť také mizivé, takže niečo posnajpíme. No a začali sme, tak postavili sme sa na klasické miestečko s našimi TDčkami. Ja to trošku urýchlim a bachali, čo sa dalo. Treba povedať, že ak sa chcete spoliehať na nejaký armor týchto 268, tak to veľmi nerobte, lebo 268 má síce niekedy veľmi zvláštnu dingáciu náladu, ale väčšinou skúsenejší hráči, a to samozrejme X-Venko vám povie, kto je skúsenejší a kto nie, tak tí vám to budú dávať tak, že sa nestihnete diviť. To dielo, keď s ním chcete šútiť čiapočky nepriateľovi, je dosť nepresné, ale tak zase 14 sekúnd neboli až tak ako 22 v Jagdpanzerovi stovke. Všetci dobre poznáte, tento tančík je dosť hodne dlho v hre. Penetrácia 303, oh my god, a s hitmi cez 400, no skoro 400 teda, skutočne aj po tom nerfe, ktorý bol, tam im zobrali tú alfu o 100 bodíkov, tak je to stále beštia. Prebehlo 3 minútky z boja a 2,5 a ja som stále neurobil žiadny damage. Cremonese sa tu hodil do nejakého ataku, že jeho to teda nebaví sedieť na báze. My nemáme čo strieľať, maximálne tu nejaké tie lietadla, čo nám tu lietajú dookola. Vidíte, veľkým oblúkom to letí, pomaly to letí a je to prosto. Treba to pri tom TDčku s tým rátať. Nie je to už také agilné TDčko, jak bolo kedysi, rozhodne nie je. Kedysi sa s tým dalo dať oveľa, oveľa agresívnejšie, čo teraz už môžete na to zabudnúť, lebo má dostatočne ponerfené vlastnosti na to, aby ste sa zase správali s tým objektikom a ako sa na TDčko patrí, teda sedieť v kríčkoch a po prípade strieľať po tom, čo vám spotnú vaši. Pozrite sa na Lorena, ktorý mal ísť dopredu a nešiel. Takých mám najradšej. Buď sa postav a čakaj na ranu, alebo... Tak, konečne. Protivník nie, ale všetci už dneska nosia hasičáky prémiové. To už dneska málo kto zhorí za plné. Idem od kričkov na... Tak, na správnych 15 metrov. Neviem, či mi to tu funguje, ale asi som to už zrušil. Čo sorry, F10. No, dobre, OK. No a o chvíľku príde aspekt hry, ktorý v podstate je úplne typický pre TDčka. Priženie sa ku mne metko a začne ma točiť. Ešte sa k tomu dostaneme. No a v tom je objekt úplne bezmocný. Mne sa strašne páči to dielo, pozrite sa. To je, to ukončenie toho diela je strašne sexy. To je to je úplne krása. Tak, dal som dole T30-ku, o čo som vás teda asi pripravil, ale nevadí.
Je to také sexy tedečko, nie? Je to nejaká špatá, škaredá. Ej, videli ste, že mu to letelo na zadné koleso. Nechápal som, kde pošla tá strela. Ale však na neho príde, počkáme. Papadáne, papadáne, to je... Vidíte, že už som mohol mať o 2000 viacej, minimálne. O 2000 som mohol mať viacej. Papadanie. Papadanie, hej. To je prosto údel týchto TDčiek, ktoré síce máte plne odkrytého nepriateľa. Vedel som, že je T69, T62 pri mne a napriek tomu som strieľal po T110 E5, lebo tak dáko som predpokladal, že náš Waffenträger je naloadovaný. Nebol. Nebol. Tak som dostal hneď dve rany. A samozrejme T62 sa absolútne nemýlila. Prečo by aj? Tu nás som hneď vytriezil z toho, že ho budem prenasledovať. Prečo? Prečo by som to robil? Aby som dostal s Artinou po hlave. Samozrejme, že som spotnutý. Treba sa na konci boja zachovať tak nejako rozumne, aby teda sme sa zbytočne nevrhli niekde do nejakého trapu, kde nás rozoberú na cimpr campr, tak ako to spravil pred chvíľkou kolega Kremko. Boj ešte nie je vyhraný a hlavne nepriateľ má Artinu, čo keď tu zahraje správne, tak bude hrať cez Artinu a jednoducho ho nechá ho strieľať, nechá ho poškodzovať. Tu mi nebolo jasné, kto ma spotuje, ale blikal som v jednom kuse. No, bola to E75, no ten sa vybral krásne. Tako! Vybral sa, pochytal. A to som nestihol. V podstate mu dať plný damage len tak za nejakú 200-večku. Vidíte, že nie veľa poškodenia som spravil. Skutočne to zaváňalo to jednou obyčajnou priemernou hrou. Prečo som ja vlastne dostal Ace Tankera? No ľudia to asi hrajú strašne. Neviem. Neviem. Neviem, čo som spravil. Možno, že ja som bol ten, čo spotoval s binokulárom. Možno. Vidíte, to som si ani nevšimol, to si skontrolujem na konci. Aj keď si myslím, že skôr nie. Ľudia si myslia, že majú rýchle TDčko, tak s ním. Ten ma trafil z jazdy. Jak pán. A ja samozrejme, že jeho nie. A tu zase sa mi veľmi nechce ísť pod Artinu. Tak to nechám na Waffenträgera. Čo som ja vlastne v tejto hre spravil? Za čo sa mi ušiel Ace Tanker? Neviem. A teraz príde šťastná rana. Bez zamerania. Bau. A skoro bez zamerania, no. 3000 damage. Fuj! Fuj! Každý z vás čakal, že tu urobím nejakú 12-ku minimálne a nič. Nič. Proste... Ani nie 3000. Normálne mi chýba tam do trojky, ale 5 fragov tam je. 1080. No uznajte, že... Ako slabota, veľká slabota. Damage due to player assistant, no 3600, ok, tak toto sa bere, tu sú nejaké XPčka naviac, ináč to tak stredne aj zarába, vidíte, že to nemáte absolútne žiadnu potrebu používať prémiovú muníciu a takto nejak si žije tento objektík. Zase,
po tom nerfe, ktoré dostali tie TDčka, ani Forge, ani 155, ani tento Object, ani Jagdpanzer, snáď jediný Jagdpanzer, ten nebol ponerfený, ten ešte tak nejak normálka, ale keby som si mal vybrať, asi hral by som Vafľu, lebo ostatné veľmi nestoja za to. E3 je výborná, E3 je výborná, ale zase potrebujete tým, ktorý vám nedovolí do chrbta niečo pustiť. S tým si Vafľa vie poradiť, pokiaľ sa chlapec dobre skrýva a na konci mu ostane plné HPčka, tak v podstate rozbije celú mapku. Takže to je z mojej strany všetko. Z Airfieldu sa s vami ľúči Maniacs, no a nech vám to strieľa, nech vám to poškoduje nepriateľské tanky a nech vyhrávate čím ďalej tým viacej. Samozrejme, nie je problém. Ten, kto používa rozum a nie len svaly a prišiel z Counter-Strike rovno do vodka, tak ten sa určite uživí v World of Tanks a bude skiller. Majte sa krásne zatiaľ, s vami bol Maniacs a tešte sa pri ďalších videjkách. Napríklad taký Baus, čo poviete. Majte sa krásne. Čau, čau.